Bola si niekde na dovolenke, povedzme, alebo je skôr také pracovné, chystáš sa niekam? Prerábam si byt, akurát renovujem. To je také jediné, čo stíham teraz robiť v osobnom živote. A na dovolenku pôjdem asi, keď sa trošku ukludní aj tá situácia proste s koronou, aby som potom nemala nejaké výčitky svedomia, že som nejaká nezodpovedná alebo niečo také. Ale hlavne, keď na to bude čas, no. Momentálne nemám na to čas. Ani neviem, kedy najbližšie budem mať, ale tak ja si viem urobiť dovolenku aj doma na záhrade, takže nie som náročná v tomto. Čo robíš najradšej na záhrade, doma? Hrám sa so psami mojimi. A celkovo akýkoľvek čas, tak vonku, či už na záhrade, alebo proste idem na prechádzku do lesa, alebo v prírode, je taký pre mňa asi pre každého vlastne obohacujúci a je to taký balzam na dušu. Čítam si rada na záhrade. Veľmi rada mám spisovne. Zaspať s knihou na záhradnej hojdačke a zobudiť sa proste na tom čerstvom vzduchu, to je super.